Obyvatelia našej obce, ktorí často navštevujú budovu pošty a komunitného centra, si mali možnosť všimnúť nedávno pridaný nový prvok na fasáde. Ide o pamätnú tabuľu venovanú významnej osobnosti rodáka z našej obce. Táto tabuľa bola slávnostne odhalená v novembri v roku 2023 a odvtedy zdobí našu budovu, pripomínajúc nám významné dedičstvo našej komunity. Pred niekoľkými rokmi pani v tom čase poslankyňa obecnej zastupiteľstva pani Mária Podhorská prišla s návrhom, aby sme si uctili rodáka našej obce, pána Milana Laluhu, ktorý sa narodil v tejto budove. Táto budova má tiež svoju históriu, bola postavená v roku 1912 pre potreby materskej školky. Neskôr tu bola zriadená pošta, niektorí si tu pamätajú agitačné stredisko, knižnicu, ale bola tu od roku 1930 do roku 1938. Tieto priestory slúžili pre slovenskú školu a prvou pani učiteľkou v týchto priestoroch bola pani Laluhová. Nastúpila 1. februára 1930 pre asi v týchto častiach jeden byt s dvomi izbami, pivnicou a záhradkou. A v roku 11.11.1930 sa jej tu narodil syn Milan Laluha. O dva roky neskôr syn Ivan, takisto známa skôr politická akademická osobnosť. Dneska sme teda odhalili tabuľu pánovi Milanovi Laluhovi, ktorý tu síce žil krátko, ale narodil sa tu. Vo všetkých encyklopédiách, kronikách sa vlastne spomína ako miesto rodiska Tekovské Lužany. Preslavil sa samozrejme nie v Tekovských Lužanoch, pretože tu žil krátko, ale predsa len sa dotkol našej histórie a je našou povinnosťou, aby sme si osobnosti, ktoré sa narodili a majú čosi spoločného s Tekovskými Lužanmi, aby sme i na nich nezabudli, aby sme si ich uctili a aby nám boli určitým vzorom pre nás, pre našu mládež. Pri tejto príležitosti bola inštalovaná aj výstava, bude k dispozícii na prehliadku aj pre deti základných škôl. Takisto, aby sa im štepilo, ak budú počuť meno Milana Laluha, aby s hrdosťou mohli vyhlásiť, narodil sa v Tekovských Lužanoch, z tej obce žijem a som na pána Laluhu hrdý. Takže tá myšlienka bola to vzdať mu hold a tú hrdosť preniesť aj na obyvateľov obce a predovšetkým na našu mládež. Milan Laluha bol významný slovenský maliar, grafik a ilustrátor, narodený v Tekovských Lužanoch. Jeho dielo je známe hlbokým emocionálnym a filozofickým nábojom. A tí, čo ste Milana Laluhu poznali, tak určite viete, že je o čom hovoriť, pretože to bol človek nesmierne láskavý a nesmierne zaujímavý. Bol až veľmi, až príliš dobrácky, by som povedal. V zmysle, že a niekedy som, keď som dospieval, alebo už v následnom mojom živote som vnímal určité veci, že by som robil pri výchove mojich detí trošku inak, že by som bol trošku tvrdší. On bol veľmi dobrácky a nevedel povedať nie a to niekedy môže škodiť pri výchove. Takže aj z pohľadu jeho syna ako dieťaťa viem povedať, ja môžem povedať, že asi som mal príliš dobrého otca. Najväčší úspech pre výtvarníka a umelca je zotrvať v tom svojom umeleckom presvedčení a práve toto je to asi, čo robí ten rozdiel úspešných umelcov alebo výtvarníkov od tých menej úspešných, že je to v nich natoľko silné, ten talent a zároveň sa to snúbi aj s tým odhodlaním a s tou vytrvalosťou, že celý život si idú za tým svojím a to sa nakoniec pretaví do... Keď robil niečo iné, tak to robil iba popri. Čiže ako on bol naozaj maliár s veľkým M, on proste sobota, nedeľa, pondelok, utorok, piatok, to bolo jedno. On vyšiel z ateliéru akurát, keď bol nejaký fotbalový zápas alebo hokejový v televízii, aby si pozrel a keď naši prehrali, tak zahodil ovladač a išiel malovať od jedu. A keď naši vyhrali, tak vypol telku s radosťou a išiel malovať, lebo bol natešený, takže to bolo u neho asi také, že mal nejaký ten svoj duševný relax a späť do roboty. Nakoniec skončil v tom hlavnom meste Slovenska, aj keď teda aj sa narodil tuto v Tekovských Lužanoch, aj prežil detstvo v Dolnej Myčinej, že vlastne všetko dediny, ale
Nakoniec skončil v tom hlavnom meste z toho prirodzeného takého vyústenia toho faktu, že tá esencia tých umelcov vlastne stretávala v tých mestách, že tam sa ten guláš varil umelecky, ale ako už to aj odznelo, tak on vlastne bol dušou stále bol na tej dedine, stále rozvíjal ten svoj dedinský motív, že on mal to, ten taký vnútorný svet svoj a vlastne jemu bolo jedno, že kde žije, on bol stále tam v tej svojej fantázii a tých svojich obrazov. Počas stredoškolských štúdií maloval pre Bábkové divadlo kulisy. Patril k prvým absolventom Vysokej školy výtvarných umení v rokoch 1950 až 55 v Bratislave. Jeho profesormi boli Ludovít Fula, Ernest Meták, Bedrich Hofstetter a Desider Müller.